Ďakujem za slovo. Skúsim vašou retorikou, pán Fico. Ukážte mi krajinu, kde človek, ktorý systém našich ľudí doviedol do korupčnej dokonalosti, aj po tých rokoch moralizuje v parlamente. Teraz kričíte, že tu nie je právny štát a chcete hovoriť o systéme? Prečo až teraz? Hovoríte o vyvodzovaní politickej zodpovednosti. Vydlažili ste cestu bodorovskej mafii k špičkám v štáte, vás Kočner volal šéfom a napísal proroctvo, ak Smer nevyhrá voľby, všetci skončíme v base. Ja vám prečítam strémy Kočner-Böder. Obidvoch som spomínal. Matoviča máte na lopate, treba ho doraziť. Ako je možné, že toho Matoviča súd Bratislava 1 oslobodil? Staral sa o to niekto? Asi nie, ako vždy. Keby som to vedel, bol by som sa postaral. Samozrejme za svoje, ako vždy. Tak ako aj gorilu som kúpil po ceste, ako išla k Matovičovi. Som preplatil za svoje. Prečo nezabili Matoviča? Fakt na toho Matoviča nič nie je? To sa mi nechce veriť. Neodstránenie Matoviča z politickej scény bola obrovská chyba. Práve som pozeral ich tlačovku, kde napadal tvojho otca. Katastrofa. Toto bol právny štát? Böder, Kočner, ktorý vás volal šéf, toto bol právny štát? Pán poslanec Juraj Šeliga.